Už si dostal výpis z druhého piliera? Vieš, ako tam máš nastavené fondy? Ak máš nastavené tie garantované, tak v priemere zarábáš 1,2%. Ale keď máš nastavené tie indexové, tak v priemere zarábáš 11%. Povieš si, to nie je až taký rozdiel. Skutočne? Ak budeme investovať 50 eur mesačne po dobu 40 rokov, tak pri garantovaných fondov hodnota nášho účtu na konci bude 30 800 eur. Ale ak budeme investovať týchto 50 eur do indexových fondov, tak hodnota nášho účtu na konci bude 430 000. To už je rozdiel, nie? A čo s tým? No, treba to zmeniť. Ak nevieš ako, tak napíš komentár.